výtržnosti na veřejnosti. Dobrý deň. A čo sa stalo? To je hrozné. Človek je tu nie pol roka, asi ma niekto vykradol. Je tu niekto? Polícia. Čo ste tu robili? Ako ste sa sem dostali? Krádeže, fyzická napadnutí. Nejdete domov, idete k nám na oddelenie. Preboha, to je Nikolka, to je naša dcera. Boldové v akci. Od pondělí do pátku po 15. na Joy Family.